Košický rodák magister Jaroslav Vrábeľ po ukončení gymnázia Šrobárova pokračoval v štúdiu na Fakulte verejnej správy na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Celý jeho život bol spätý s novinárčinou a novinami. Už počas stredoškolských čias sa prejavil jeho novinársky talent. V rokoch 1997 až 2001 pôsobil v košickom denníku Korzo, neskôr v denníku Korzár ako redaktor športu, šéf-redaktor študentskej prílohy. Od roku 2002 do roku 2009 sa stal už stabilnou súčasťou redakcie denníka Korzár. Len s 2 krátkými prestávkami bol v redakcii Korzára takmer 25 rokov. V roku 2016 sa stal jeho šéf-redaktorom. Na významnej vedúcej pozícii pracoval až do svojej náhlej smrti. Pán Jaroslav Vrábeľ bol nesporne jedným z najlepších slovenských regionálnych redaktorov. Vždy chcel, aby Korzár písal odvážne a kriticky, stál na strane spravodlivosti, práva a dobra. Chcel, aby jeho redaktori boli féroví a korektní. Snažil sa, aby jediný východoslovenský denník bol naďalej silným regionálnym médiom, ktoré zachytáva skutočné dianie na východe, jeho špecifické problémy, autentické ľudské emócie, ale tiež východniarsky zmysel pre humor. Získal mnoho novinárskych ocenení. 3-krát prvé miesto novinárska cena nadácie Otvorenej spoločnosti, 3-krát prvé miesto výročná cena Literárneho fondu za novinársku tvorbu. V roku 2009 získal prvé miesto v súťaži Slovenského syndikátu novinárov.